3 dni som nič nerobil. Keď raz náhodou budem vedieť, že zomieram a budem mať niečo rozrobené, krátko pred koncom mi bude chýbať iba trochu času, budem si hovoriť. Iba 2 dni, iba deň, no nebude nejaký deň, ani hodina. Nikto mi nedá ani chvíľu ďalšieho života. Potom mi ešte väčšmi bude ľúto za preflákanými dňami, keď som nič nerobil. Ja vás vítam, milí mladí priatelia. Tak ako sme vám boli bývali slúbili, je tu literárna dielňa. Ja dúfam, že nikdy v živote si nepoviete, že tá hodina a pol, ktorú strávite v našej spoločnosti, bude preflákaná. A tak dovolte ešte raz, ja vás vítam, posaďte sa, uvaďte si čaj, príjemne sa rozložte, tak ako my tu v štúdiu, a započúvajte sa do krásnej hudby a ešte krajších veršov, vašich veršov. Ešte raz, príjemné počúvanie, príjemné sledovanie.